sebky, rozvody, štrajky, tunely, podvody, katastrofy, migrácia, terorizmus. Je tu kopec vecí, ktoré sa dá hejtovať. Ale jedna vec sa mi naozaj ráta. 16 000 ľudí, ktorí toto všetko hodia za hlavu a 7. apríla vyjdu do ulic rozdávať narcisy, aby pomohli iným. Vieš, kto to je? Študenti, o ktorých sa hovorí, že ešte nevedia, čo je správne. Dôchodcovia, ktorí teda už nie sú prínosom pre túto spoločnosť. Dokonca obyčajní ľudia okolo teba, ktorí sa rozhodli pomáhať iným. Takže jedno veľké díky moc všetkým dobrovoľníkom, máte môj rešpekt a 7.4. si jeden narcis odložte aj pre mňa, okej? Okay?